Ahojte, milí priatelia. Vedeli ste, že organické hmyzie hnojivo môžete použiť aj na hnojenie vašich interiérových rastlín? Lebo priznajme si, v lete máme hlavnú sezónu vonku, pestujeme zeleninku, kvety, myslíme na to, aby mali dostatok živín, dostatok vitamínov a neviem ako vám, ale mne sa občas stáva, že úplne zabudnem cez leto na tie moje vnútorné interiérové kvety. A potom sú chudinky také biednejšie. Takže v tomto mi pomôže hmyzie hnojivo, pretože môžem s týmto hnojivom hnojiť aj moje izbové rastliny. Do litrovej konvičky si dám 1 polievkovú lyžicu hmyzieho hnojiva a dobre ho zamiešam. Nechám ho pôsobiť 10 aj 15 minút. A môžete aj dlhšie. Vďaka tomu, že to postojí v tej vode, uvoľnia sa tie živiny viacej do tej zálievky a potom už môžete polievať vaše izbové rastliny vďaka hmyziemu hnojivu. Budú mať všetko, čo potrebujú. Napíšte mi do komentára, či používate hmyzie hnojivo aj na izbové rastliny.